Sonický tresk alebo aerodynamický tresk je hlasný zvuk podobný výbuchu, ktorý vzniká, keď lietadlo alebo iný objekt letí nadzvukovou rýchlosťou. Tento objekt vytvára rázovú vlnu, ktorá pri dopade na zem počuteľne praskne, a to všetko v rozšírujúcom sa kúželi za letiacim strojom. Keď objekt prekročí rýchlosť zvuku cca 343 m za sekundu, stláča vzduch pred sebou a vytvára vlny, ktoré sa nemôžu šíriť rýchlejšie. Rázová vlna sa šíri dozadu v tvare kužeľa, tzv. Machov kužeľ. Keď tento kužeľ dopadne na zem, počujeme silný zvuk, ktorý pripomína výbuch. Sonický tresk sa často ozýva pri preletoch vojenských stíhačiek na cvičeniach alebo leteckých dňoch. Zaujímavosťou je, že aj prasknutie bičom vytvára malý sonický tresk, ak špička biča dosiahne nadzvukovú rýchlosť. Pre viac zaujímavostí z leteckého sveta nás nezabudni sledovať.